Krásny dobrý deň, vážení televízni diváci. Sme tu opäť s našou diskusnou reláciou z kabíny. Dnes sa budeme rozprávať s mladými hráčmi Spartaka Trnava. Ja už tu konkrétne v štúdiu vítam odchovanca Trnavy Filipa Banga. Filip, vitaj. Dobrý deň. No a môjim druhým hosťom je Andrej Kadlec, momentálne teda nová posila Spartaka od začiatku roka 2016. Andrej, vitaj. Dobrý deň. Andrej, začnem tebou. Ako si sa ty vlastne za tie necelé 4 týždne stihol už v Spartaku aklimatizovať? Tak ja si osobne myslím, že som sa aklimatizoval celkom rýchlo, pretože som sám chcel ísť do nového prostredia, tak to tak aj mám, no a nerobí mi problém vlastne ísť do nového prostredia. No už som sa raz takto musel aklimatizovať, takže je to v pohode, si myslím. Andrej, možno keby si sa tak skrátke predstavil ten tvoj futbalový životopis, ne všetci fanúšikovia možno vedia teda, že čo už máš všetko za sebou, takže kedy si začínal s futbalom, kde a kde si všade teraz doteraz pôsobil? Tak ja som začínal s futbalom v Púchove, vlastne tam som žil. Od 6 rokov som hrával futbal, vždycky som hrával vlastne so staršími chlapcami. No a potom som sa vlastne presunul do Žiliny, keď som mal 15 rokov, pretože v Púchove už nebola prvá dorastenecká liga. No a ja som mal ambíciu hrať, tak som išiel do Žiliny. No a potom som sa vlastne presunul pomalými krokmi do Ačka, no a tam som bol a vlastne teraz som prestúpil sem do Trnavy. Aká bola tá tvoja prvá reakcia na ten záujem Spartaka o tvojej služby a ako dlho ti možno to rozhodovanie trvalo? Tak netrvalo to dlho. Ja som bol vlastne veľmi potešený, že Trnava má o mňa záujem. No to bolo rýchlo všetko vybavené. V priebehu týždňa som bol vlastne hráčom Spartaka. Tak za to som veľmi rád. No a netrvalo mi to vôbec dlho, pretože na Slovensku je asi jediný klub, je Trnava, do ktorého by som chcel prestúpiť. No tak to tak mám, tak som rád. Andrej, akú veľkú úlohu možno, alebo teda rolu zohral v tom tvojom rozhodovaní aj nový trnavský štadión možno? Tak na Slovensku je to niečo špeciálne, pretože takýto štadión nemá nikto. No a ja budem mať rád, keď si budem môcť na takomto štadióne zahrať. Ešte možno tak doplňme, ako teda vyzerá tá tvoja zmluva, dokedy minimálne teda Spartaku pobudneš, koľko? Minimálne budem v Spartaku 3,5 roka, no a potom uvidíme, kam budú smerovať moje kroky, či ostanem, alebo pôjdem niekam inom. Filip, prejdime k tebe. Ty si doslova pred pár hodinami podpísal prvý profesionálny kontrakt svojho života. Aké sú tie tvoje prvé bezprostredné pocity? Tak je to pravda, ja som veľmi rád, že som dostal túto možnosť. Uvidíme, čo to dá. Budem sa veľmi snažiť presadiť sa, teda to je ten najdôležitejší krok v mojej kariére, presadiť sa do mužského futbalu a uvidíme, no. Možno si zahrám v tomto futbalovom stánku. Filip, kedy a ako si sa ty dozvedel, že nastupuješ na začiatok zimnej prípravy, teda v januári s prvým mužstvom záčkom? Tak hovorilo sa to už v decembri, sa to tak šuškalo a ako ozaj, že tam idem, som sa dozvedel v januári na začiatku. Čo sa týka ešte možno takých tých reakcií tvojho najbližšieho okolia, prípadne rodiny, aké boli na to, že teda z 19-ky postupuješ o ten schodík alebo ten stupienok vyššie do Ačka? Tak všetci boli šťastní, pogratulovali mi a zase z druhej strany ešte chodím do školy, som druhák na športovom gymnáziu, takže ešte treba doladiť tú školu. Spoločne s tebou prišli do Ačka aj ďalší teda mladí odchovanci Spartaka Trnava, Denis Horník, Matej Oravec a Lukáš Mihálik. Spomenieš si ešte možno na tie prvé slova, ktoré vám tréner Ivan Hucko povedal vám štyrom pri tom prvom zraze, ale na tom prvom tréningu možno? Tak privítal nás medzi Ačkármi, zaželal nám veľa úspechov a ostatné na nás, či sa ukážeme alebo či nie. Filip, už si stihol navštíviť aj tvojich, teraz už ex spoluhráčov, nazvime to tak, z U19, bol si ich pozrieť počas zimnej prípravy? Bol som na jednom tréningu ich pozrieť, ale tak sme v kontakte stále. Mám tam nejakých dvoch, troch ozaj dobrých kamarátov, takže s nimi som v kontakte stále a možno o rok, o pol roka sa tu zase stretneme my. Aké boli tie ich reakcie na to, že ideš do prvého mužstva? Tak gratulovali mi. Videl som, že to myslia úprimne a ja stále hovorím, že sa stretneme o pol roka, o rok možno. Andrej, ty si teda tú podstatnú časť mládežnického veku strávil v Žiline. Spomenieš si možno ešte na nejaký zápas, kde si nastúpil práve proti niekomu z tvojich súčasných spoluhráčov Spartaka Trnava? Tak hlavne si pamätám, keď som vlastne debutoval za Ačko,
No a bolo to vlastne práve tu, v Trnave, keď sa staval tento štadión. Bolo to vlastne tu proti Trnave, no a prehrali sme ten zápas. Tak je to taká spomienka, no, že proste som debutoval práve tu v Trnave. Aká je ešte možno tá spomienka na ten debut, ako sa ti hralo v tomto zápase? Tak nastúpil som asi v 70. minúte na zastavu 4-1, takže už sa toho moc nedalo spraviť. Tak som si ten zápas moc neužil týmto smerom. Andrej, ty si krajný obranca, teda pravý obranca, najmä na tomto mieste hrával Spartaku doteraz Marek Janečka, bývalý trnavský kapitán. Berieš to ako výzvu nahradiť takéhoto hráča, ktorý vlastne v Trnave dosť takú veľkú rihu zanechal? Tak keď som vlastne premýšľal o tej Trnave, o tej ponuke, tak hlavne toto zavážilo, že práve tento Marek Janečka odchádza, takže by som ho mohol teoreticky nahradiť. No a zatiaľ to vyzerá tak, že by to tak mohlo aj byť. Čo sa týka prípravných zápasov, ktoré ste už odohrali, ako to zatiaľ teda vyzerá v tej spolupráci v obrane, ako si na seba zvykáte hráči teda z obrany? Myslím si, že zatiaľ to funguje celkom dobre. No hral som zatiaľ len 1,5 zápasu, oproti Libercu som sa zranil. No a ďalšie zápasy nás čakajú, tak tamto dúfam, že doladíme a bude to super. Čo sa týka možno ešte také tej zmeny, už to vieš aj nejakým spôsobom porovnať, čo si aj videl, teda čo si aj skúsil v tom prípravnom zápase, aká je tá hra defenzívy Spartaka Trnava, možno tá Žilinská, na ktorú si bol zvyknutý doteraz? Ja si myslím, že tam zatiaľ žiadny taký zásadný rozdiel nie je, čiže je to v pohode. Andrej, prejdime ešte možno aj k tým prípravným zápasom, ako si zatiaľ teda spokojný s tým, čo mužstvo možno ukázalo a ako hralo v tých prípravných zápasoch? Tak hlavne ukázali sme aj nejaké tie svetlé momenty a proste boli aj nejaké tie horšie zápasy, ktoré sme hrali. Napríklad ten prvý polčas s Libercom, ten sa nám vôbec nepodaril. No a tak čo sme hrali prvý zápas so Šalou, tak si myslím, že to bola povinnosť vyhrať, že sme proste museli dotlačiť, tak sme vyhrali. No a potom bol ešte zápas s Olomoucom, prvý polčas nám veľmi vyšiel, druhý polčas sme mali zase viac šancí. No a tieto zápasy zatiaľ tak hodnotím celkom fajn. Filip, ty si teda nováčikom v seniorskom futbale. Aký je ten zatiaľ teda ten rozdiel, ktorý si si stihol všimnúť medzi tým juniorským a seniorským futbalom? Tak hlavne po tej fyzickej stránke sú hráči silnejší a sú aj hlavne vyspelejší. V 19-ke ešte tí hráči sú na nie až tak vyspelí, takže treba rozmýšľať, je to veľa rýchlejšie a tento rok ja osobne by som hlavne chcel trošku spevniť telo. Filip, s akými hráčmi teda z trnavskej kabiny nenastúpil si vo všetkých prípravných zápasoch, teda v tých, ktorých si nastúpil, s kým si si zahral v tej záložnej formácii, aké to bolo hrať s týmito hráčmi? Hral som s Belom a myslím, že s Klebím v strede. A sú to hráči, ktorých som pozeral v telke a teraz s nimi hrám na ihrisku, takže pre mňa je to super. Ako si sa zatiaľ stihol s priateľmi, s tými ostatnými chalami v šatni, ktorí sú teda od teba starší a už sú dlhšie váčku, samozrejme? Tak snažím sa vychádzať s každým dobre a na tréningu vtipkujeme, takže zatiaľ je to všetko v poriadku. Snažia sa vás mladých, teda čo ste teraz prišli, aj nejakým spôsobom usmeriť na nejaké rady prípadne? Jasné, keď hráme futbal na tréningu, tak taký Ivan Šranc, Miky, Robojež sa snažia vždy pomôcť, keď bola čo urobím zle, tak mi vždycky povedia, poradia a snažím sa to odstrániť. Páni, prejdeme teraz na pražské sústredenie. Andrej, z tvojho pohľadu, ako vyšlo toto sústredenie v Prahe, ako ho ty hodnotíš? Mne nevyšlo moc dobre, odkiaľ negatívne, pretože vlastne v prvom zápase, čo sme hrali s Libercom, som sa v 10. minúte zranil. Takže potom som si už nezahral, som tam mal skôr taký výlet a som trénoval individuálne v posilke, či už som behal potom. V súčasnosti ten tvoj stav je aký? V súčasnosti už je to super, od pondelka som vlastne začal trénovať naplno, takže každým deň to je lepšie a lepšie. Filip, tvoj pohľad na Prahu? Tak hodnotím to ja zase pozitívne. Praha pekná, bolo to vlastne moje prvé sústredenie za tímom, takže sme sa tam celkom aj spoznali a uvidíme. Filip, prejdeme ešte k tým prípravným zápasom, ktorých si nastúpil. Ako sa dívaš na tie svoje výkony, ktoré si v nich podal? Tak boli to moje prvé zápasy s mužmi. Vlastne ja som nehral ani za juniorku, hneď som skočil do Ačka. Takže snažím sa tam oťukať trošku a myslím si, že v budúcnosti to bude lepšie. Čo sa týka tých prípravných zápasov, ty si nastúpil v jednom prípravnom zápase ako podhrotový hráč, v jednom ako
stredný záložník, kde sa ti hralo možno lepšie, na ktorej pozícii? Tak hrávam obi dva posty, som hral aj v doraste, takže som zvyknutý, že hrám buď ofenzívneho alebo defenzívneho, takže obi dva rovnako. Andrej, odchádzate doslova už o pár dní do Turecka na sústredenie. Bude to prvé tvoje takéto zahraničné sústredenie? Už som absolvoval pár takýchto sústredení so Žilinou, keďže vlastne v Ačku som bol už, dajme tomu, o 16 rokoch, tak som prežil nejaké tie sústredenia, či už v Turecku, alebo v zahraničí. No a bude to super, pretože budú tam zápasy, ktoré nás fakt preveria, no a pred ligou to je veľmi dôležité. Čo možno povedať k tým súperom, ktorí vás čakajú, ste ich aj nejakým spôsobom rozoberali? Je tam super z Kazachstanu, z Čiernej hory a je tam dánsky Elfsborg. Tak najviac sa teším asi na ten zápas proti Esbjergu, pretože tam poznám bývalého spoluhráča, vlastne brankára Martina Dubravku, tak na to sa celkom tak osobne teším. Ale o tých ostatných súperoch moc neviem. Filip, a aké sú tie tvoje očakávania od tohto tureckého sústredenia, ktoré už o pár dní začne? Tak pre mňa je každý zápas rovnaký, keďže sú to muži. Snažím sa tam fakt oťukať a uvidíme, čo to bude. Súper je určite silný a my musíme ukázať, že sme dobre pripravení na ligu. A už ste dostali aj nejaké plány možno od trénera, čo vás tam všetko v tom Turecku čaká, aké tréningy, koľko tréningov, už máš nejaký taký prehľad o tom, čo tam asi bude? Ešte sme sa o tom nerozprávali. Andrej, prejdime ešte na chvíľu k kabíne, už si určite teda si stihol všimnúť, určite si stihol teda pozorovať tých svojich spoluhráčov, kto je možno takým najväčším showmanom kabíny a na druhej strane, kto je taký najväčší dríč a makač z tej kabíny? Najväčším showmanom je asi určite Miky, s ním je úplná zábava. No a taký drič, sú tam viacerí chlapci, ktorí na sebe makajú, napríklad Greši, Čoni napríklad podobne a ďalší. Filip, tvoj pohľad? Tak ja súhlasím, Miky určite a podľa mňa ešte aj Belo. A taký drič je podľa mňa Ivan Šranc. Páni, ďakujem vám veľmi pekne, to bolo na zatiaľ všetko. Želám teda veľa úspechov, mojimi dnešnými hostiami boli Andrej Kadlec. Ďakujem. No a druhým hosťom bol Filip Bango, ďakujem. Ďakujem aj. Vážení televízni diváci, ďakujem aj vám za to, že ste sledovali našu dnešnú diskusiu, no a samozrejme teším sa. Dovidenia na budúce.